V predchádzajúcom videu som vám našiel skútre do 1000 eur, podľa mňa najlepšie skútre do 1000 eur v zimnej sezóne. Teraz sa budem venovať skútrom do 2000 eur, najlepšie skútre do 2000 eur v zimnej sezóne. Spravíme si ešte jednu porovnávačku potom na jar, tak si to môžete potom porovnať tieto videá, dávam to do zoznamu, tak si len kliknete zoznamy a tam budete mať tieto porovnávačky zo zimy a z jary, tak sa poďme pustiť do porovnávačiek do 2000 eur 125 skútrov. No a začneme teda najnižšou cenou, cena od najnižšieho skútra, takže našiel som tu za relatívne dobrú cenu 1500 eur SH 125 Hondu. Je to 2013 rok, najazdené má 33 000, čo je ako na skúter ešte v poriadku. Ja mám 62 a na PCX-ku a ide to ako nové, však ste mohli vidieť z Grécka, že? Takže má to tu zánovné pneumatiky, má tu po veľkom servise úplne bez investícií, komplet doklady a kľúče. Nie je to dovoz, čo je veľmi dôležité pre nás. Však, že za 1,5 tisíca si myslím, že škoda, že nemá viac fotiek. SH som tu ešte nemal, SH moc na bazoši nevydávam, ale toto si myslím, že je pre vás aj v rámci STKčky, aj v rámci zánovných pneumatík, aj v rámci ceny. Nakoniec skúter takto vzhľadovo vyzerá úplne fajn, takže ak by ste mali záujem do Trnavy, zarezervujte si SH. Teda dúfam, že ešte tie skútre budú, pretože to natáčam v útorok spolu aj s tým prvým videom, tak verím, že ešte tieto skútre v nedeľu budú. Ďalší skúter, ktorý ma zaujal svojou cenou a vzhľadom, je skúter Simjet 14 125, čo som myslím porovnával s PCX-om v predchádzajúcich videách, to si pozrite porovnávačky, myslím, že s týmto som ho porovnával aj s NMAXom, ale nie som si istý, ak nie, tak určite spravím porovnávačku, lebo je to porovnateľné s PCX-om. Do Senice ide 1700 eur, 2018 najazdených len 2800 km, čiže zabehnutý skúter 2800 km, takmer nový skúter. Proste sa oplatí ísť minimálne pozrieť, odviesť sa, pozrieť, čo je dobré, čo nie je dobré, uvážiť, či je hodný tých 1700 eur do Senice. Simjet 14 za 1790 eur, je tu 2019 ročník. Úsmevne je písané, že je presne v takom istom stave, ako vyšiel z fabriky, keď ho vyrobili. Nespadnutie, nemá žiadne škrabancie, najazdených 2000 km, STK 2027, nová baterka, prvý majiteľ, 2 kľúče. No toto keď napíše človek, tak som voči tomu taký skeptický, lebo také veci, čo ľudia nasľubujú, ale dobre, berme to, že to môže byť pravda, nehovorím, že ten človek klame, ale poznáte inzeráty, ak ste kupovali už nejaké auto alebo skúter alebo čokoľvek cez inzerát, aj telefón možno, tak viete si predstaviť, že takíto ľudia, keď niečo píšu, tak to väčšinou nie vždy nie je pravda. Ale pokiaľ to píše, tak za cenu 1790 eur skúter, ktorý má 2000 km najazdených a STKčku až do 2027 do marca, je si myslím, že super cena a určite je to na zváženie ísť pozrieť túto značku aj osobne. Ďalší skúter ako v predchádzajúcom videu, tak ani v tomto videu nemôže chýbať PCXO. Ja som bol voči PCX-am taký skeptický, každý za to pýta veľké peniaze a keď som si hľadal skútere za 2000 eur, do 2000 eur, tak tie ročníky, čo mi tam vybehli a za aké sumy, za 2000 a tak ďalej a možno aj viac, ale proste 2013, 12, 11, 14 za 2000 eur, tak si hovorím, že a také nájazdy kilometrov, no však si to pozrite. Ale ja som pre vás našiel taký zlatý stred. Je to za 1950 eur, je to ani nie 5-ročný skúter, ktorý má nájazd len 9300 km, čiže skvelo zabehnutý, pravidelne menený olej, STKčka, v scéne je aj zadný kufor, SHAT tento malý na prilbu a plachta na zakrytie motocykla proti dažďu a UV. Samozrejme to je len ako taký bonus, tá plachta, ten kufor stojí dokopy možno 50-60 eur, ale je to príjemné, keď je to kus skútru, samozrejme každá jedna vec a každé euro sa počíta. Takže možno na jar to bude o inom. No a dostávam sa k hranici 2000 eur. Našiel som tento skúter Yamaha Tricity 125. Prečo som si ho vybral? No niekto povie, že to nie je skúter, je skúter. Ja to beriem ako skúter, síce má dve kolesa vpredu, síce je to náročnejšie na údržbu, pretože máte dve nápravy, je tam zložité to zavesenie a tak ďalej. Ale zaradil som to teda do 2000, má len 15 000 najazdené, je tam nová STKčka a je to Yamaha, čiže značka. Takže by to mohlo byť ešte ako tak v pohode, samozrejme osobne uvidíte, osobne sa pozrieť, odviesť.
vyskúšať z nápravy pokrútiť ako na aute, či držia, odviesť sa, brzdy a tak ďalej. Nemá tu nič písané o tom viac, tak preto je dobré ísť do Svidníka za pánom Radom, zavolať si a spýtať sa teda osobne, že v akom stave je ten skúter a odviesť a tak. Ale myslím si, že neviem, aký je to ročník, síce nepíše, môžete mi povedať, ak máte skúsenosť s týmito trojkolesovými skútrami, že aký je to ročník konkrétne táto Yamaha, ale má tu pekný veľký štít, čo ja oceňujem pre jazdu dlhú, či už v meste, ale hlavne mimo mesto, aby vám nefúkalo do prilby. Je to myslím, že aj pre nejakých vyšších jazdcov, myslím si, že nado mňa by to išlo len taký fukot. Takže ja som ho vybral do výberu do 2000 eur, keďže je do 2000 eur. No a ešte som zmestil do 2000 eur novinku, takmer novinku, je to skúter Maxon 125, mám to tu aj na porovnanie, je to teda Optimus 125 Maxon modrý, mal by to byť tento, len inej farby teda, myslel som, že je modrý, ale je tento zelený. Prečo je to čerešnička? Pretože má len 980 km najazdené, pekný stav, teda pekný skúter, vzhľadovo pekný, pohodlný, veľký, ako píše pán Michal. 980 km stav nového, akurát zabehnutý, kúpil som ho nový do predaja, nevyužitý, neviem prečo, proste tieto inzeráty sú tu. Či si ten človek povie, keď si kúpi nový skúter za 2600 eur, to sa ešte dostaneme k cene. 1000 km, že teda OK, stačilo, ja som sa vyvozil, nie je to pre mňa, alebo čo je za tým, keď si kúpujem už nový skúter, tak podľa mňa už teda sa vozím aspoň rok, 2, 3, potom teda keď mám Ačko vodičák, tak si kúpim väčšiu motorku, keď som sa už ako tak zabehol, alebo si dorobím vodičák, kúpim väčšiu motorku, keby bol dôvod predaja, prechod na väčšiu motorku, OK, pochopím, že tá 125, tých 1000 km, že to není pre vás, ale OK, nechme to byť. 2000 eur za 1000 km odjazdeného skútera, tu máte novú cenu za tento skúter Maxon Optimus, našiel som nejakú stránku, neviem, či je to vierohodné, ale je tu cena 2690 eur. 690 eur ušetríte tým, že si kúpite vlastne skúter, ktorý je ako nový, má 1000 km najazdené, ale to je proste nič. A máte skúter ako nový za zľavu 700 eur takmer. Parádna cena a aj super vyzerá. Tuto máte teda fotky, viaceré by som vám ukázal, keďže pán neodfotil tento skúter, ale proste pecka. Pekne vyzerá, ako fakt sa mi páči. A keď som to videl, tak som len čumel, že ako to môže takto so zľavou 700 eur, až takou veľkou zľavou 700 eur. Tak a to bol posledný skúter, môžete mi dať vedieť, ktorý sa vám páčil najviac, či je tá cena za ten nový Maxon opodstatnená, či by ste to zobrali alebo nie a prečo hlavne by ste nezobrali tento skúter a ktorý skúter vás zaujal najviac tejto ponuky. No a pri ďalšom videu už v stredu sa vidíme, dúfam, že odoberáte. Čaute.